Zoltán Andruško sa druhýkrát musel ukázať na súde. Z tohto dnešného jeho vystúpenia máte pocit, že potvrdil to, že je dôveryhodným svedkom? Vy ho považujete za dôveryhodného? Áno, považujem ho v tejto veci za kľúčového svedka, ktorého výpoveď v tejto veci je dôveryhodná. Je určite pravdou, že Zoltán Andruško nebol vzorom poctivého podnikateľa. Ale to neznamená, že v tejto veci nevypovedá pravdu. On sa rozhodol spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní hneď po svojom zadržaní. Ak by označil za objednávateľov niekoho iného, ako boli skutoční objednávateľa, ja tak by veľa riskoval. Riskoval by nielen to, že príde akýkoľvek možný benefit a nižší trest, ale práve naopak, hrozilo by mu doživotné väzenie. To znamená, on nemal absolútne žiadnu motiváciu si vymyslieť, kto bol reálny objednávateľ. Absolútne žiadny. A musím povedať druhú vec, že tá jeho prvotná výpoveď je potvrdzovaná stále objektívnymi dôkazmi, teda jednak je to komunikácia na aplikácii Prima, jednak je to návšteva bezpečnostnej schránky obžalovaného Kočnera deň po skutku, jednak sú to spárovania mobilných telefónov na BTS-kách. O týchto dôkazoch v tom čase obvinený Andruško nemohol mať žiadnu vedomosť. O týchto dôkazoch v tom čase nemala vedomosť ani polícia. Ak by klamal, tak by sa jeho klamstvo veľmi rýchlo ukázalo a v takom prípade by na to doplatil on sám najviac. Čiže ak už sa raz rozhodol spolupracovať a označiť objednávateľov, nemal absolútne žiadnu motiváciu označiť niekoho iného ako tých, ktorí objednávku zadali. Marián Košler nás povedal vetu, že Zoltán Andruško bol, aký bol, že sa venoval nejakým rôznym bielým koňom, DPH-čke, že mal nejaké také pofiderné kontakty a že to teda mohlo byť teoreticky ďalším motivom vraždy Jána Kuciaka, dokonca tam spomínal dvojicu Kracinovcov. O tomto možnom motive si myslíte čo? Že je vymyslený. Obhajoba sa snaží vyprodukovať nejaký alternatívny motív na objednávku. Poprvé, ako som povedal, Zoltán Andruško nebol vzorom poctivého podnikateľa. Ale teda prekvapuje ma, že to najviac pochybne obžalovaný Kočner. Lebo pokiaľ viem, tak stále je stíhaný za pomerne veľké množstvo ekonomických trestných činov, vrátane daňových trestných činov. To je prvá poznámka. A druhá poznámka je, že opakujem, ak by bol niekto iný objednávateľom, tak ho Zoltán Andruško označí ako objednávateľa, ak chcel z toho niečo získať. Išiel by sám proti sebe, ak by si vymýšľal objednávateľov, kde by sa následne ukázalo, a zrejme veľmi rýchlo, že klame, a v takom prípade by mu hrozil doživotný trest. Takže nedáva absolútne žiadnu logiku, aby si on pri spolupráci s OČTK niečo vymýšľal. Ako vnímate možno dnešné vyjadrenie pána Andruškova, že to povedal teda prvýkrát a to znamená, že sa tam mal vymýšľať nejaký fiktívny motív a fiktívny vrah a malo to ísť cez pána Kracinu, ak si dobre spomínam, a aj cez pána Bodera? Taká operatívna verzia alebo taká informácia existovala. Takže tomu dôverujete, že veríte, že tomu... Je to možné. Prečo to potom nestojí ako obvinený? Ale kedy, pán Lipšic, kedy existovala táto možná línia, že ale po vražde, ale už potom ako boli zadržaní? Nie, pred zadržaním. Pred zadržaním. Nie som si úplne istý, že v takom čase, o akom vypovedal svedok Andruško, opakujem, svedok Andruško samozrejme, že sa v niektorých časových jednotlivostiach a detailoch mýli, ale to je úplne prirodzené. Práve naopak, to sa mi zdá, že robí jeho výpoveď vierohodnejšou, ako keby vopred vedel presne, kde, kedy bol, s kým, kedy komunikoval. To by bolo zrejme, že to má naučené. A on to nemá naučené. A táto línia, ktorú dnes teda spomenul prvýkrát na verejnosti, sa nejakým spôsobom vyšetruje? Máte o tom vedomosť? O tom nemám vedomosť. Nemám o tom vedomosť, nie. Nestalo by za to, aby pán Kracina prišiel pred súd a vysvetlil niektoré okolnosti, napríklad zháňanie bieleho koňa, zháňanie vražednej zbrane a podobne? Len súd je viazaný skutkom podanej obžaloby. Tá je podaná pre vraždu Jana a Martiny a pre vraždu Petra Molnára. Súd neprejednáva obžalobu o možnom spáchaní trestného činu nadržovania alebo niečoho podobného po spáchaní trestného činu vraždy. To znamená, že v tomto sa mi zdá, že to by to nemalo žiaden význam pre skutky prejednávané súdom. Ešte pán Lipšic, vo štvrtok súdca ešte bude oboznamovať s nejakými dôkazmi, alebo už by mali prísť na rad záverečnej? To ja neviem, to je rozhodnutie Senátu. To uvidíme. A vy ešte budete navrhovať nejaké dôkazy, alebo vôbec nie? My sme navrhli jeden dôkaz, boli to tie videá z mobilného telefónu obžalovaného Kočnera.
zvážime ďalší postup aj z hľadiska takej procesnej ekonomie, aby hlavné pojednávanie bolo čo najefektívnejšie. Možno ešte jedna otázka, mňa sa to tu dosť rozoberalo, tie listy, ktoré začal pán Andruško rozposielať ministrom, myslím, že prezidentka, neviem ešte komu. Vy máte vedomosť, že je na to niečo pravdy, čo on tvrdí v tých listoch? Že s policajtmi mal mať nejakú dohodu, že už v ďalších nejakých veciach už nebude v pozícii obvineného a že policajti to nedodržujú? Pozrite, v ďalších veciach, v tej veci, ktorá sa týka prípravy výkladných vrážd, tak tam bol on vylúčený na samostatné konanie, to znamená, tam tá vec bude vyriešená odklonom. Myslím si, že pán Andruško by mal veci konzultovať so svojimi obhajcami, aby mu vysvetlili aj oni, aká je jeho právna situácia. Myslím si, že dohody zo strany OČTK všetky budú naplnené, ale s kým to on konzultuje, či nepribudol nejaký nový obhajca, to už nechám na vás. Na ako dôkaz, kde sa vlastne písali v maďarčine vaša klientka Zoltán Andruško. O čom tie SMS-ky podľa vás teda boli, lebo pán Andruško má úplne inú verziu? Za prvé, a v podstate dokazujú to, čo tvrdila moja klientka od začiatku, že existoval nejaký vzťah, čo sa týka toho žuby Zoltána Andruška voči Alene Žužovej. On to doteraz vehementne odmietal, že nič také nebolo. Počuli ste aj dnes. A pritom, keď si pozriete jeho zadržaný telefón, tak tieto SMS-ky a iná komunikácia tam existuje. A pre mňa z tejto komunikácie, hlavne z tých dní 8.3.2018, jednoznačne vyplýva, že mal požičané peniaze od Aleny Žužovej. A keď ste počuli aj obžalovaného Saba, tiež tvrdil, že Andruško dlhoval s každým a stále si požičával nové a nové peniaze. Pre mňa je pán Andruško od začiatku nedôveryhodný, ja som sa k tomu už vyjadroval. Takisto veľmi zaujímavé jeho vyjadrenie, čo sa týka OČTK, čo sa týka sľubov, koľko mal dostať. Dneska ste takisto počuli, že pán dozorujúci prokurátor mu sľubil 8 rokov, v jeho výpovedi u psychológa mal sľubených 9 rokov. Ďalšie úkony, ktoré on tam spomína, podľa mňa takisto OČTK mu napomáhajú, aby naozaj dostal čo najmenej. A treba si prečítať jeho dopis, ktorý smeruje vládnym činiteľom, politikom, kde sa dožaduje beztrestnosť, lebo on v podstate takúto veľkú vec, ako bola vražda tých dvoch ľudí, v podstate objasnil. Budete súdu ešte navrhovať nejaké ďalšie dôkazy, s ktorými by sa mal ešte oboznamovať, alebo nie? Ak áno, tak o aké pôjde? My sme tam navrhli viacero dôkazov, o ktorých zatiaľ nie je rozhodnuté, takže my si počkáme na tieto dôkazy, ak rozhodne teda na tieto návrhy, hlavne čo sa týka tých telefónov. Hlavne čo sa týka spisu Kočkovičova, takisto sme navrhovali prepočuť pána Kracinu, lebo dneska zase vyplynulo z toho, jak sa vyjadril pán Andruško, že pán Kracina sa mal zúčastniť na príprave vraždy a slúbil, že je ochotný k tomu pristúpiť. Tu sa vyjadroval aj v iných veciach, že pán Kracina bol ochotný sa zapojiť do vraždy pána Kuciaka a Martiny, takže určite by som navrhoval toto. Je to aj navrhnuté tam, ten dôkaz. Čiže chcete, aby on prišiel normálne vypovedať na súd? My by sme chceli, ale uvidíme, ako vyjadri po dnešnom pojednávaní Senátu.